si pripomínala aj ja Nežnú revolúciu, ak môžem, tak ja som vlastne z centra Nežnej revolúcie, mala som vtedy 23 rokov a vypuklo to, keď som bola prváčka na VŠMU. A pamätám si, že som mala stráž pri bráne a ľudia mi podávali pomaranče, banány, aj rožky, aj cigarety. A tak nás tak objímali a bolo to strašne euforické a ja si ešte spomínam na to, jak som volala svojmu otcovi, že otec, je tu revolúcia a ja som revolucionárka. Bola som v takom euforickom stave. Pesnička Idylka. Ja si myslím, že uznanie patrí k dobrej práci. Podľa môjho názoru tretí sektor vyvíja rozmanité aktivity, o ktorých
nie všetci musia vedieť a prostredníctvom takýchto ocenení spoločnosť alebo minimálne teda ten sektor sa dozvie o tom, čo sa robí, aké projekty sa realizujú a kto je kto na Slovensku v tejto konkrétnej oblasti. Tak gala večer sa mi veľmi páčil, jednak tým, že to bola dobrá kombinácia tej spolkovej, by som povedal, činnosti, tej spolkovej stránky, to znamená ten vecný obsah a plus veľmi kvalitné obsadenie tej umeleckej časti, takže podľa mňa to bola skvelá akcia a tu som sa stretol so svojimi priateľmi, známymi.